Dnešný svet nič tak nepotrebuje ako lásku. Učenosti, vzdelanosti máme dosť, ale lásky je strašne málo. A dnešný svet je taký, aký je, nie pre učenosť, ale pre nedostatok lásky. Veľadôstojný páter Ján Hutýra bol kňaz misijnej spoločnosti, tzv. Vincentín. Bol ako 30-ročný menovaný za provinciálneho direktora spoločnosti Dcér kresťanskej lásky. Bol to človek veľmi pokorný, jednoduchý. Stretnutie s ním bolo vždy také vľúdne, také ako človek, s ktorým som sa už roky poznala. Vzdelaný a ľudský, ako sa vyzná v komunikácii s človekom. V roku 1958 teda sa podarilo štátnej bezpečnosti odhaliť jeho úkryt, no a nasledoval veľký vykonštruovaný proces, ktorý sa odohral pred Najvyšším súdom v Prahe, kde bol páter Hutýra odsúdený na dlhých 10 rokov väzenia. Otec Hutýra mal možnosť ujsť za hranice, to je dôležité. On nechcel opustiť svojich bratov a sestry, chcel zostať s nimi. Bol si vedomý toho, že ich má povzbudzovať a že mu boli zverení. Toto bol otec Hutýra, ktorý ozaj celý život cítil, tak ako matka cíti svoje deti, lebo pre nás ozaj bol takým verným obrazom Ježiša Krista. Lebo kde je Boh, tam môže byť len radosť, pokoj. Svoj pokoj som vám prišiel dať, nie ako svet ho dáva, ja vám ho dávam. Toto je presvedčujúca sila vyššej moci.